Ahojte, vítam vás pri novom hole z e-shopu Stylevana. Dnes si ukážeme ďalšie tipy na korejské produkty, ktoré viete kúpiť z e-shopu Stylevana. Sú tu produkty, ktoré už aj poznám, ale sú tu aj veľmi zaujímavé novinky, takže určite sledujte až do konca. Takže ako zvyčajne si najprv ukážeme produkty, niečo si o nich povieme a poviem vám, aké sú moje prvé dojmy. Mám ich doma iba týždeň, čiže naozaj sú tu iba prvé dojmy. A na konci videa si povieme, ako sa nakupuje na Stylevane, pretože samozrejme, že môže to byť niekto, kto je tu prvýkrát a nevie, ako sa tam nakupuje. A samozrejme, že mám pre vás aj zľavový kód. Produktom budem ukázať v poradí, ako sa robí skincare. A prvým z nich je značka Sangbon Editor Green Tomato Deep Pore Double Cleansing Ampoule Oil. Jedná sa o čistiaci olej so zelenými paradajkami, ktorý slúži na odstránenie nečistôt z pleti, make-upu a taktiež aj kožného mazu. Okrem zelených paradajok obsahuje aj taninový extrakt a kyselinu hyaluronovú, je hypoalergénny a je vhodný aj pre veľmi masnú pleť. Pokiaľ by ste si s ním chceli dokonca odličovať aj očný make-up, tak môžete, pretože vôbec nedráždi v očiach. A čo týka celkového odličovania, je perfektný. Používa sa tak, že sa nanesiete na suchú tvár, poriadne masírujete, on vám za ten čas rozpustí všetok make-up a potom naaplikujete vodu a tento olej sa zmení takéto mliečko, ktoré ešte potom opäť dočisťuje. A samozrejme, že potom sa odporúča používať aj čistiaci gel v rámci toho double cleansingu. Také, čo mi je veľmi sympatické, je, že má takúto stopku, ktorú si môžete vlastne vybrať a dať späť, keď cestujete, aby sa to nezatlačilo a môžete bezpečne cestovať s týmto čistiacím olejom. Je to veľké 200 ml balenie, čiže naozaj vám vystačí na veľmi dlhú dobu. Druhým produktom je čistiaci gel značky Believe in Truth Super Night Pore Firming Vegan Pack Cleanser. Tento čistiaci gel bude pre vás ideálny, pokiaľ máte masnú, zmiešanú a problematickú pleť, pretože obsahuje kaolín a taktiež aj PHA kyseliny, teda dokáže veľmi dobre z pokožky odstraňovať všetku masnotu. Vo všeobecnosti je ale vhodný pre všetky typy pleti, čiže od citlivej až po masnú. A nemusíte sa báť, že by vám podráždil, pretože je veľmi jemnučký. Taktiež dokonale odstraňuje masnotu z pokožky. Odstraňuje taktiež make-up, nečistoty a neobsahuje žiadne živočíšne produkty, takže je vegánsky. Toto je veľké 150 ml balenie, takže naozaj vám taktiež vystačí na veľmi dlhú dobu. Tretím produktom je sérum značky, ktorá sa tu už objavila neraz. Je to značka VT a ich ikonický produkt Riddle Shot. Konkrétne VT Sika Hyalon Collagen Riddle Shot 700. Ja som v minulosti vám ukazovala túto stovku. Toto je ich klasická verzia Riddle Shot 100. Túto viete spoznať podľa strieborno-bieleho obalu. A tento produkt sa stal tak populárnym, že oni od minulého roku už vydali aj viacero rôznych verzií. Napríklad oranžová či žltá verzia je s vitamínom C, potom je zelená verzia Sika, modrá verzia je myslím, že s kyselinou hyaluronovou alebo niečo podobným a ružová verzia je s kolagénom. Taktiež si môžete na týchto Riddle Shot produktoch všimnúť rôzne čísla od 100, 300 až po 700 a tieto čísla znázorňujú to, aké množstvo tých mikroihličiek sa nachádza vo vnútri. Ja som už skúšala 100 a teraz to mám na testovanie 700, preto mám dosť veľký rešpekt. A podľa týchto čísel sa viete aj zariadiť, ako často ich používať. 100 sa používa každý deň, 300 by sa mala používať každý tretí deň a 700 raz do týždňa. Takže naozaj veľmi dobrý a simple návod. Pokiaľ ste ale z nejakého dôvodu o týchto produktoch ešte nepočuli, tak je to sérum, ktorom sa nachádzajú mikroihličky. Čiže pokiaľ ste už počuli o microneedlingu, o tom balčeku s ihličkami, tak toto je jeho obdoba, ale bez ihličiek. Čiže vy keď si tento produkt nanesiete na pleť, masírujete si ho do pleti, tak tie mikroihličky sa vám zapichávajú do pleti, dostávajú produkt hlbšie. Cítiť to, ale nenazývala by som to bolesťou. Pokiaľ začínate, tak asi by som odporúčala začať so 100 a potom pomaličky prechádzať na 300, 700. A okrem takýchto aj veľkých verzií, majú aj takéto malé verzie v sáčkoch. Čiže ja by som odporúčala možno ísť na tieto, vyskúšať ich a potom si možno kúpiť takúto plnú verziu. Ale na stylovanie majú aj
túto kolagénovú verziu a majú tam aj iné verzie, čiže určite sa mrknite, prečítajte si, záleží od toho, aký výsledok chcete dosiahnuť, čiže samozrejme, že všetky spĺňajú to, že vám pekne vyhladia pleť, urobiť taký akoby microneedling. A samozrejme, že treba to používať pravidelne a už si iba zvolíte vlastne verziu, ktorá vám bude najviac vyhovovať. Ďalší serum, do ktorého sa určite oplatí investovať, je značka Axis Y Dark Spot Correcting Glow Serum, a to najmä pokiaľ bojujete s pigmentovými škvrnami alebo s nezrovnalosťami pleti. Obsahuje až 5% niacinamid, skvalán, extrakt ryžových otrúb a taktiež aj papajové enzymy. Je to naozaj že veľmi ľahulinké sérum a pri pravidelnom používaní by ste mali dosiahnuť takú krásnu glowy skin, čiže malo by postupne zjednocovať tú pleť, zjemňovať škvrny, pigmentové škvrny, škvrny po akné a kadejaké iné škvrny. Samozrejme, že pri pravidelnom používaní a odporúča sa to používať ráno aj večer, aby ste dosiahli najlepšie výsledky. Dostávame sa ku krémom a mám tu veľmi zaujímavý produkt značky Haru Haru Wonder. Centella Phyto and 5 Peptide Concentrate Cream. Tento krém pomáha zlepšiť vzhľad jemných vrások a taktiež podporuje pružnosť, hladkosť a pevnosť a obsahuje centella aziatiku a peptidy. Má veľmi zvláštnu zelenú farbu, ale musím povedať, že nie je to úplne krém pre mňa. Nie hovorím, že je úplne hutný, ale nie ani taký ľahučky, ako mám rada. Čiže skôr možno bude vyhovovať niekomu, kto má normálnu alebo suchšiu pleť, to aspoň hovorím ja za seba. A pokiaľ by ste ale chceli krém, ktorý bude že úplne ľahučký, rýchlo sa vstrebávať a nebudete ho na pleti cítiť, tak ja by som odporúčala tento od značky Round Lab. Jedná sa konkrétne o Beard Juice Moisturizing Soothing Gel. Ten som tu už raz ukazovala a je skvelý. Úplne, že tip-top. Ja som ho spotrebovala z toho polky, potom som ho dala svojej sestre, aby ho vyskúšala, pretože taktiež má masnú pleť. Je úžasný, úplne tou konzistenciou, rýchlo sa vstrebe, hydratuje pleť, cítite naozaj obrovskú dávku tej hydratácie na pleti a zároveň nie je masný, vôbec nie je ťažký a niektoré gelové krémy môžu zanechávať taký film na pleti a tento vôbec nerobí. Čiže určite ho odporúčam, mám ho otestovaný už v minulosti, takže aj tento je skôr, by som odporúčala naozaj niekomu, kto má masnejšiu pleť alebo sa vyhýba ťažkým hutným krémom, nemá to proste rád ten pocit. A tento haul ukončíme samozrejme s SPF-kom a nemám tu korejské SPF-ko, ale japonské SPF-ko, značka Anessa Protect UV Sunscreen Skincare Milk, obsahuje SPF 50+, a PA4+. A je to japonská značka a malo by sa jednať o podznačku alebo tak o nejakú dcérsku značku Shiseido. A keď sa nakliknete na oficiálny web Shiseido, tak nájdete tam všetky infošky o tomto SPF-ku. Je non-sticky, takže vlastne nie je vôbec lepkavé, čo môžem aj potvrdiť. Má veľmi dlhú výdrž a odolné voči potu, vode, vlhkosti a veľmi ľahko sa rozotiera, čo môžem aj potvrdiť, pretože aj keď je to mliečko, ja väčšinou mlieka veľmi nemusím, skôr mám radšej také gelovitejšie, ľahšie. Mlieka niekedy zvyknú byť ťažšie. A toto vám ukážem aj swatch z tohto, pretože ono, aj keď je takéto mliečné, zo začiatku musím povedať, že je trošku masné. To som sa aj zľakla. Ale potom, ako sa vstrebe, dajte tomu také 2-3 minútky, ono potom sa úplne zmení na tej pokožke a stane sa takým zamatovo-hebkým a vôbec nie masným. Takže je to veľmi zaujímavé. Jediná vec, ktorá by mohla vadiť pri tomto SPF-ku, je to, že je to výrazne parfumované. Nehovorím, že je to najparfumovanejšia vec, akú som mala v živote, ale je to tak parfumované, že niekomu by to mohlo vadiť. Takže toto môže byť jediná nevýhoda tohto. Takže si to pred kúpou rozmyslite, či vám to vadí alebo nie. Ale ináč, čo sa týka konzistenčne a celkovo tým pocitom na pleti, za mňa super a toto vám nebude vôbec vadiť. Takže to bolo všetkých 7 produktov, na ktoré sa určite oplatí na stylovanie pozrieť. No okrem týchto produktov tam samozrejme nájdete aj tisícky iných korejských, japonských a iných ázijských značiek. Čo sa týka nákupu na stylovanie, tak
je to ázijský e-shop, čiže nakúpite tam, zaplatíte a ono vám produkty dôjdu cirka 2-3 týždne od dňa objednania, pokiaľ sú všetky produkty na sklade. Pokiaľ nie, tak to bude vyskladnené od dňa, ako je uvedené pri objednávke. Pri produktoch máte napísané, že ako dlho im trvá to vyskladniť. Príde to kuriérom, väčšinou DPD, a neplatíte žiadne clo, žiadnu DPH-čku. Nebojte sa, zaplatíte pri nákupe a potom už iba čakáte na kuriéra. Teraz sa blížia Vianoce, čiže je možné, že bude tam väčší nápor, viac objednávok, takže v tomto období je možné, že tie objednávky budú meškať. Čiže pokiaľ si chcete nakúpiť na Vianoce nejaké dačeky, tak odporúčam nakupovať už teraz, aby vám to stihlo do Vianoc dôjsť. Aby ste potom neboli sklamaní, ale proste takto to tie azijské e-shopy majú, že proste je tam ten väčší nápor. Taktiež na všetky produkty, nielen na tieto, platí stále môj zľavový kód, ktorý vidíte tu, budete ho mať aj dole v infoboxe. Takže to bolo takto v skratke o nákupe z e-shopu Stylevana. Taktiež chcem upozorniť na to, že sa blížia Vianoce a zvyklo mi počas Vianoc alebo týchto vianočných období aj na Nový rok dávať aj niekedy väčšiu zľavu na môj kód, pretože väčšinou platí 10%. Ale niekedy mi zvyknú dať 20, 25 a takto. Takže určite odporúčam sledovať ma na mojom Instagrame a ak dostanem vyššiu zľavu, tak to budete vedieť hneď z Instagramového príspevku. Takže to bolo asi odo mňa všetko. Som rada, že ste tu boli a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute!